Urobili ste všetko, čo ste mohli. Teraz stačí len čakať na výsledky. Ste nadšení a je to pochopiteľné. Tvrdo ste pracovali, možno ste podnikli aj zložité alebo riskantné kroky a zobierate od zvedavosti, ako sa to všetko vyvinie. Ale najlepšie, čo môžete urobiť, je byť trpezliví. Dávajte si pozor na akékoľvek potenciálne problémy, ktoré by mohli narušiť požadovaný výsledok a buďte pripravení konať, ale nehrajte hry len preto, aby ste mali niečo na práci. Pre niekoho z vás môže byť toto obdobie nepríjemné, pretože sa veci menia a keďže váš vnútorný oheň nemá kadiaľ výjsť von, možno si nájdete nejakú aktivitu, napríklad fyzické cvičenie je vynikajúcou možnosťou, aby ste sa vyhli výbuchu na ľudí okolo vás v štírej frustrácie. Ak máte niekto záujem o väžbu, chcete vedieť, ako pokračuje vaša situácia v nasledujúcich mesiacoch, môžete ma kontaktovať cez správu. Ďakujem.